chlapček a Marienka, chlapec, dievča alebo sedl graf. No. Takže dôležité je pri tomto mať rovnaký priemer alebo hrúbku štepu a miesto, kde chceme štepiť, nakoľko budeme používať obidve. Vlastne celú tie kraje sa nám spoja. Lebo keby boli rozličné, tak môže sa stať. Ukážem vám to na príklade. No. Vlastne, že sa prekrie len jedna strana a druhá strana sa neprekrie, takže preto to je dôležité mať identickú hrúbku. Dobre, taktiež čo ešte hľadom tohto štepu by som mohol povedať je, že je náročný, nakoľko veľké riziko, že sa môžete porezať, ale na druhej strane je aj veľmi efektívnym. Ja som mal 100% ujateľnosť. Sice len dva som robil, nakoľko to bolo náročné, ale obidva štepy sa mi chytili. Takže odporúčam tento štep sa naučiť, ale buďte pri tom opatrní. Takže najprv si spravíme tú ťažšiu časť, dievčatko, komplikované dievčatka. Dobre, takže cez stred. No. Dobre. Pracovať opatrne. Nakoľko. Sa to nechce vylomiť a nechce vylomiť. Ešte raz. Preto to je dobré mať ostrý nožík. Vlastne. Potom vylomí ten stred. No a toto by sa vám tiež nemalo stať. Nevadí. Keďže to je ten tréning, tak to nevadí. OK, takže máme dievčatko. Teraz si do neho skúsime napasovať nejakého chlapčeka. Že hľadám nejakú identickú hrúbku. Dobre, asi som našiel. Dobre, takže z obi dvoch strán. Takže, toto by bol chlapček. Pekný chlapček a vlastne teraz ideme napasovať. No. Takže teraz už len sa s tým trošku pohrať. Nájsť niekde, keď je to dlhé. Proste len skrátime, ale tiež pozor aj pri chlapčekovi sa dá porezať. Dobre. Takže teoreticky takto by to malo nejako vypadať. Toto je vlastne chlapček, dievčatko. Alebo sedlgraf. Krásne to do seba zapadne. No vlastne kambium. Teda to líko. A cez čo prúde živina sú pri kraji. A stretnú sa asi toto je vlastne z jednej strany, to isté je z druhej strany, takže je veľká šanca práve, že
Toto je dôvod, prečo je ujateľnosť vysoká. Len dôležité je mať identický, identický priemer hrúbku. Miesto štepenie a štep. A vlastne tuto nepotrebujeme ani štepársky vôz, stačí to len obtočiť štepárskou páskou a krásne nám to drží. A vlastne čo ešte spravíme je, že zastrihneme to na čo viem, 3 očka, teda 1, 2, 3 alebo 4. Dôležité je, netreba nechávať takýto koniec, ale vlastne kde som poseral, dobre, tak zoberieme z tohto vlastne tiesne nad očkom takto odstrihnúť, dám to ešte raz do toho. Tak spojíme, no, takto by to malo nejako vyzerať, byť obrázky o chvíľu, ktoré sú doložené vo videu o priebehu toho, jak sa mi darilo tento rok. Takže Štep, Janko Marienka.